Takže ahojte všetci, pozdravujem vás zo staronovej stránky, dovolila som si urobiť taký malý úvod. Táto stránka si prešla určitými zmenami, alebo takým redizajnom, takže dúfam, že sa vám páči a dúfam, že bude mať aspoň takú návštevnosť ako tá predošlá, ktorá získala cenu za najlepší web roka 2011, takže ešte raz ďakujem. A bude tu taká malá novinka, tieto videopozdraví sa budú uverejňovať aj na mojom oficiálnom YouTube kanáli, takže budete ich tam môcť vidieť stále. Tak, ale teraz už si pozrite videá, ktoré sme točili z lyžovačky, z cestovania a aj z radiotúru. Ahojte. Tak vás pozdravujem z tejto krásnej, slnečnej, snežnej lyžovačky. Nech sa páči. Ježiš, to je... Posledný záber. Posledný záber s touto kamerou. Ježiši. Šrajb. Ja fakt, počuj, o čo sa nebudem baviť? Jankovi? A o nejakých fóroch, o Kachútovi alebo tak. Dobre. Kachútko, očúvaš? Môžeme sa baviť, ja neviem, aj o tom, čo chystáme. Jasné. Budeme na Tajvan lete, môžu Drevo. Košičania prísť. Čo chystáme? Drevo. Drevo chystáme. Na zimu. Ďakujem pekne, super. Že máš aj v celku dobre fungujúci fanklub, so svojimi fanúšikmi sa stretávaš. Najbližšie stretnutie máte ale v Žiline, my sedíme v Košiciach, vysielame pre Košičanov. Chcel by som sa opýtať, plánuješ nejaké stretnutie so svojimi fanúšikmi aj tuto v Košiciach? Vždy, keď tu hrám koncert, tak sa zastavia mnohí fanúšikovia a aj sa z toho teším. Tá Žilina nám vždy príde ako taký stred proste Slovenska, kde prichádzajú aj ľudia z Košíc, z východu. Čiže je to výborné, že proste sú ochotní cestovať za mnou a ja si to veľmi vážim, ja mám s nimi veľmi blízky vzťah. Teším sa z toho, že môžem s nimi takýmto spôsobom komunikovať, že chodíme na stretnutia, že oni idú na chatu a ja za nimi prídem, zahráme si volejbal, ideme na prechádzky, chatujem s nimi, píšem si cez sociálnu sieť s nimi, proste takýto kontakt je pre mňa veľmi vzácny a dúfam, že nám to vydrží. No tak toto bola naša rádiotúr. Rádio a TV túr. A dneska sme kde? V Košiciach. Rádio. Slovenský rozhlas. Slovenský rozhlas. Tu som natáčala... Klip. Tu? Pár dní. Tu som točila pár dní. Nie tu. O poschodia nižšie. O poschodia nižšie? O 2. O 2? Aha. To bol kedy? Ktorý rok? 2004? 4. Jeseň. To je koľko už? 2004. 8 rokov. Hej, to som úplne čerstvý manažer, to som asi 2 mesiace manažer s cestou. Vtedy. Vidíš to, Pálko, kto letí? Stárneme. Tak my dozrievame, vystávame. Ahoj! Hello. Autíčko sa pokazilo. Ale urobilo sa to samo. A nemal v tom prsty sám. Máš? Máš nie. Spravilo sa to samo. Ja nie to Dominik. Ja nie to Dominik. Počkaj, ale ďalej. No. Ja to poviem tete. A ja to poviem. Pokazil mi to Jano. Ja nie to Marcel. Ďalej to bola... poviem tete. A ja to poviem tiež. Písal Jašiť, viete? No počkaj, dostaneš. Nemáte jelení loj? Jelení loj? Keď sa jelen pýta, že či nemá niekto alebo mazná Keď sa jelen pýta, či my nemáme jelení loj. Obávam sa, že je... alebo hociakú mazná berie, čo by som si... Pravčovú? Ideme sa pumpovať na pumpu. Ideme sa napumpovať. Taký som vypumpovaný. Teta, predávate kaštany, teta. Teta má zemiaky v tej igelitke.